Ahojte a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila špeciálne video s mojou sestrou. Čaute! Že budeme ochutnávať halloweenské sladkosti. My Halloween neuznávame. Ale boli sme v obchode a zaujali nás halloweenské sladkosti, tak sme si povedali, že prečo nie ich ochutnať a rovno natočiť video. Tak môžeme ísť na to. Ako prechnáme takéto oči, asi to sú žuvačky podľa mňa, prečítame si. To sú také cukríky. Hej, áno. A budeme každú sladkosť ohodnocovať od 0 do 10 bodov. Je tu modrá. Tak sú ich to 4. Sú ich to 4. Dve modré, takéto. Zelená a červená. Dobre. Ja si beriem zelenú. Zelená vyzerá takto. Modrá. Má aj tak, vlastne majú aj také žily ako oko. Ale to není na tom, proste neviem. Ja viem, je to jeden modrém. To si to otvára. Tak sa má. Pozrite sa na to. Aj mám si Je to proste nejaký žele cukrík. to je vraj, že veľmi si toto lepkavé. Žele cukrík, hej, je to dosť lepkavé. Otvor, že ne? Dotýkaj sa. Bereš to. Ono je to dosť mäkké. Pozri. A niečo vnútri asi je. Hej, také začo červené som videla. Začo také. Vonie to ako normálny cukrík. No, poďme to ochutnať. To je, mne to vonia kyslo. To je nie to kyslo. Dobre, tak 3, 4. No to je červená. Ako, hej. To je kyslé. Neviem. To vnútri je kyslé. Dosť. Fajne. Kyslé. To nemáš to kyslé. Ja mám. Koľko máš bodov? 8, 10. Ja som sa tiež, ale jedem asi 7,5. Poďme na druhú sladkosť. Teraz vyberiem ja. Dobre. Ja vyberiem tieto Oreo. Oreo, ktorá je, že to že horor a je to vanilková príchuť, vanila. Je to oranžové, čo mi čo divné, že vanilka a je to oranžová. Som zvedavá. Ja som si myslela, že pomeranč to bude z začiatku. Ale to na tom kejsi to má ešte pavučinu. Hej, že to nie je ten vlastne ich vzor, že to Oreo. Nič tam Oreo, ale píše tam, no je tam takéto pavučina. To asi veľmi nevidíte. A vnútri je vlastne oranžové. Veľmi to nevidno. Mám prvýkrát také farebné Oreo. A ja. Viem, že sú aj Mala inšie. som aj hnedé. A aj hnedé, hej. Takže poďme to okno, ja som veľmi svedomá. 3, 4. Chodí to ako normálne Oreo. Hej. Počkaj, to otvorím a chutnám iba tú A ja. vanilkovú príchuť. Je to ako normálne Oreo. Neviem. Ja mám 5 zo 10. Ja dávam 3. Počkajte, po vodu. Poďme teraz na tretiu sladkosť. Tak máme tu takéto, čo to sú, pedňová cukrovina s príchuťou smotany, borúvek a kakaovou tuhou polevou. Ja som takéto jedla som čistou čokoládu, jedla som mliečnú čokoládu, bielu čokoládu a horku. A toto sú že Halloween. Vyzerajú inak trochu. Vyzerajú akože inak, lebo vnútri je vlastne rúžová alebo biela a to sú marshmallowy vnútri. A je to podaté proste s čokoládou. Taký by rozpustený marshmallow s čokoládou. Áno, a na vrchu čokolády. Aha. No, Aha. no vidíš. Aha. Trošku to rozsypalo, nevadí. Tak to vyzerá, to je také cute, maličké. Vonia to chemicko sladko. Nastavím. To je také divné. Dá sa to zjesť. Dole je taká odplodka, aspoň to je dobré. Fuj, ale ja tomu dávam 1 bod, pretože je to hnusné. Tiež, tak asi. Dobre, ja to nemôžem zjesť. Poďme do toto. Ja by som si teraz niečo dala, na čo som sa dosť tešila. Čo to je? Cookies? Co si myslela? Takéto rainbow cookies. To je dobre. Na cookies som veľmi mala chuť a chcela som si ich dať. Chcela som ich kúpiť a zrazu som videla tieto Halloween. To je dobré. Nie.
To sú asi M&M's. Hej. Také tie malé M&M's. Ukážem to, ako to vyzerá. Tak toto nejako vyzerá. Vonia to ako normálne. Ako tie kupované. Takže poďme to ochutnať. To je super. Ja dám 10/10. Ja dám tých 9,5. Ale to je fajn. Piatá sladkosť. Také tu duchovia. Marshmallowy. To tam má vidieť tak, lebo sú tam sivé a sú biele. Ja si zoberiem takýto. To vyzerá ako tak, No, jak trojuholník. 3. A ono to vlastne má také do želatiny, urobené ústa a oči. Poďme to knať. 3, 4. Ja tomu dávam 5 bodov. Tá želatina je hnusná. Hej. Blé. Nechám to nechám. Také to Ne. kyslé. Ale teraz mi to už chutí na konci. Ako je to dobré ako. Čiže ja tomu dávam 5 bodov. Ty dávaš? Mám 6. Ako nie, na konci to zmenila. Fajn. Ja teraz jem ja. Pracliky, alebo teda nejaké keksiky, a ktoré majú aj čokoládu. Sú to také polomáčané. No. Je tam čokoláda. Dobre si. A ty máš dyňu a ja mám ducha. Máš taký, co ja mám ducha. 3, 4. 3, 4. No, toto je fajn. Ja by som dala 9,5. Ja dám tých 8. Je to Drakulové zuby. Už to je 7. sladkosť a ja som sa práve na to asi tešila. Som bola dosť vedavá, pretože keď sme boli deti, tak sme stále také jedli a dávali sme si ako zuby. Hej. Môžeme to teraz skúsiť tiež. Dobre, ja si zaberiem. Ono to je normálne aj dole, aj hore. Ono to je aké by normálne zuby, také tvrdé to je. Dosť je to dá. Kto to padá? Dobre. Ako by jahodové. No to je hodové. 6, 10. Ja tomu dávam také, ako je to dobré, ale neviem. Daj mi tvrdé. Mne to chutí 5. Ja tomu dám tomu 5 bodov. Oriešky. Oh, yes. A to sú wasabi. Mega štiplavé, ja ich zbožujem. Ja wasabi nemám rada, čiže som zvedavá, ako to zjem. Sú tu aj oranžové. Asi aby to bolo halloweenské. Možno to je iná príchuť. Tako barbecue, počkajte, je to chili. Chili, to je štiplavé, wasabi je štiplavé a barbecue je sladké. Neviem, ktorá príchuť je ktorá. Aha, už tu vidím tieto tri. Takže to je taká oranžová. To je taká slabšia. A toto je wasabi. Ja si myslím, že toto je chili, barbecue a wasabi. Ja idem za to barbecue. Raz, 2, 3. Mám to okusiť? Delicious. To je fajn. No štípe. Štípe, no. Také to je divné, neštípe to. Ale ja som jedla už aj horšie wasabi. Takže to dá. Hej. To nie je to až také zlé, ale... Ja som jedla už také mega. wasabi. A to je menšky. Barbecue. A to je barbecue. Hej, barbecue. Poďme to chutnať. Mám to fajn. Ja keby ani neštípe to. Poďme teraz na to chili. Ale ja sa bojím. Ale wasabi štípe viac ako chili. Asi. Dúfam, že ne. Poďme to. Raz, 2, 3. Štípe to fakt viac ako wasabi. Ne. Ale kebyže mám vybrať wasabi a chili, tak asi skôr to chili. Chili mi chutilo viac. Mne chutia všetky tri. A chili štípe aj viac. Dobre, ja to hodnotím 7,5 bodov. Ja 10. Dobre.
Kde sa to bolo? No a ideme teraz na predposlednú. Sladkosť. Máme takéto jelly beans. Sú to vlastne čierne a oranžové. Ja si myslím, že čierne sú tie také... Pelandreky? Presne. To ja neobredám. A nie, nikto asi. A oranžové môže byť pomaranč možno? Alebo čo by to bude dyňa? Čo dyňa? Neviem, ako... Uvidíme. Som zvedavá dosť. Že to bude dobré. To sú pelandreky. Fuj. No humus. Ja chudám oranžový. Ochutnáme obidve. Obidve tak smrdia dosť divné. No, poďme na to. Raz, dva, tri. Pomaranč. Raz, dva, tri. To je Coca-Cola. No. A my sme sa tak báli. Predposlednú vec tu máme takýto donát, ktorý sa mi spočil. Čiže takto to vyzerá. Oranžový s takýmito trojuholníkami. Je tu daný na polovicu. Hej. Ups. Poďme to chnať. Raz, dva, tri. No. Tako by čokoláda dodal. A ešte nejaká biela čokoláda zavarbená na oranžovo. Ja tomu dávam 7 bodov. Ja 5. No a toto je koniec tohto videa. Ešte tu máme bonusovú sladkosť, ktorú ste celé video mohli vidieť na tomto stole. A sú to tarantuly! Takéto cukríkové tarantuly. Musím ochutnať všetky tieto. Všetky príchute. Toto je ošikola. Dobre. Áno, to bude mega dobré. 3, 4. Tu je jahoda. Lesná zmes, alebo niečo také. Hej. Máme to. To je v pode. Nuda. Coca-Cola. Jablko. A stromolko. Nevieš. Viem. Možno. Moje tarantuly. Simba. Ja už teraz nevládzem. Ja opäť nezjem. 15 hodín. Čo zoberá? A neviem cukríky. Ne, ja neviem opäť. Dobre, máme kolu. Neviem, to je kola. Aha. To nie je Coca-Cola. No však. Chodí to takisto ako predtým, čiže Toto nie. a všetkých chtie rovnako. Ale tieto tarantuly určite hodnotím 4 bodmi. Tiež. Sú pekné ako nejakú dekoráciu alebo tak, ale na jedenie určite nie. A toto malo všetko z dnešného videjka. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a sledujme na mojom Instagrame, kde som Kirsten Valka. Čaute! Musím ísť.